Bravo. Tani, Tani? Áno, to je tvoja kocka, že? No daj von tú kocku. Lidy, daj mi pusu. Daj mi pusu. No, tak. Ešte raz. Bez tej kocky berieme tú kocku. Tak. Poď sem, pozri sa. Daj mi pusu. Daj mi pusu. Daj mi pusu. Zlata, daj mi pusu, nie kocku do pusy. Lidy, Lidy. Lidy, Tani, Tani? Ukáž, Tani, Tani, ako robíš Tani, Tani? Zlato, kuk, kuk, daj pusu, daj pusu, daj pusu, daj pusu. Tani, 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 Tani. No, dám si sem na zem tie kocky, no. Choď si pre ne. No, choď si pre kocky sama. No. Bože. Poď sem, Zlato, poď. Čo ideme robiť? Čo je toto? Áno. Kde je ham? Kde je ham? Ukáž, kde robíme ham? Kde robíme ham? Tu v kuchyni robíme ham, áno. Čo je to, podbradník? No. Á,
Ham? Čo chceš? Chceš ham? Povedz. Ham? Áno? Ham, ham? Ak mi dáš pusu, bude ham. Daj mi pusu. Daj mi pusu. Srdce. Daj mi pusu. Daj mi pusu. No. Srdce. Kukuč, sem. Daj mi pusu. Pusu. No, teraz len ham, ty žrút malý. Ukážeš ťapi, ťapi, ťapušky? Ťapi, ťapi, ťapušky. Ťapi, ťapi. Ham? No dáme ham, počkej. Nedávaj si ten prsten. Opa. Aha. Tak. No. Ham, ham bude. Počkajte, priťahnem sem. Ham. Bravo. To mi zle krmi, keď držíme kameru v ruke. Tak, bravo. Teraz mi dáš pusu. Teraz mi dáš pusu. Ham. Srdce, pozri sa na mňa. Pozri sa sem. Pozri sa sem. A teraz je len ham dôležité. Len ham. Daj papa. Daj papa. Daj papa do kamery a končíme s kamerou. Daj papa. Srdco. Srdce papa. Srdce.